Čaute ľudia, máme tu nové videjko a tentokrát sme sa rozhodli, že si pôjdeme zajazdiť takú trať. Našli sme ju v lese, takže my si budeme najprv skákať jednotlivé skoky a na konci si dáme, že celú trať. Hore je jeden taký skok, čo sme tam boli včera pozrieť a to si dáme na konci, lebo to je najťažší. Dajte lajky, odbery a môžeme ísť na to. Takže máme tu prvú jazdu, poviem tak pomalšie a Matias už tam stojí pod wallridom. A ja sa rovno vrátim, lebo tuto hore, počkajte, tam hore, jeden skok, ktorý chcem skočiť, takže ja si to budem trénovať a keď dám nejaký dobrý pokus, tak vám to sem hodím do videa. Máme tu prvý pokus a môžem ísť rovno na to. To bolo celkom pohode, ale ešte si to skočím raz. Máme tu druhý pokus a pokúsim sa skočiť viac na korene. Máme tu ďalší skok a to je taká malá lavica ako keby. Tam, kde stojí Matias. Ja sa musím ešte trošku viac rozbehnúť. No tak to bolo nič moc. Máme tu druhý pokus a teraz sa skúsim rozbehnúť z tohto skoku. A môžem ísť na to. Dúfam, že to doskočím teraz. Moc som to nedoskočil. Je tu ďalšie skoky a tam predo mnou je lavica a potom tam je ďalší skok. To dám dokopy. Takže tieto skoky boli celkom rýchle. Ako posledný skok, čo som vám slúbil, bude tento úplne hore a celkom sa bojím, ale už som skákal možno taký istý a toto je skôr taký drop.